Ahoj, já jsem Postelinka a vítám vás pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude celá lož zbierka. Nemám ísť veľa, mám ísť len zopár a som na to rada, pretože aspoň nejaký pokus mám. No, nebudem to ďalej odkecávať a idem na to. Takže začneme od najmenších po väčších. No a prvá je táto Ashley. Je to psík, konkrétne neviem aký druh. A je to maličké stvorenie. Proste je krásne. Ale nevýhoda je, že stále padá. Nevydrží. Ako druhá dvojica, ktorá je zároveň aj sú hlavné postavy môjho kanála, je Lily a Jack. Lily som pomenovala preto, lebo strašne sa podobá môjmu vajčeku Lily a preto som pomenovala. A není to brat a sestra Henčekom, ale oni sú spolu ako budú ako detsko. A proste Lily. Jack, meno som mu vymyslela len tak. A je strašne krásny, má modré oči. A je taký super, ja ho mám rada. Ako druhá je Kay. A vymyslela som jej meno, podľa a tú hlavu rúžovú si nevšimajte, ja to dávam dole, pretože sa mi nepáči a aj tak by vyšiel ten rúžový hlav. Ale tie modré už nechám, pretože sa mi hodí, ale tú rúžovú jej dám dole, tak to mi to sa mi nepáči a to dám dole. Vyzerala takto ako jej telo a aj tak vyzerá bude. Len musím to ovládať. Nemôžem to odlakovať, pretože odlakovať nemáme. OK, takže keď. Ako piata je Ashley. Áno, je Ashley. Asi som to rada. A zase lak. Ale jej sa to dáva postupne dole, takže budeme načať. Nebudeme jej to dávať celú. A je fakt super a neviem za nič. Vlastne žiadne obsluhy za nič. Ako šiesta je Zoe. To je tá hlavná postava od Mamaj LPS, ako od tej rozprávky, alebo čo to bolo. No a mám ju aj spoločne s kaderníctvom, či čo to je, lázňa alebo čo. Ale to teraz mám rozrobené a nemôžem vám to teraz ukázať, pretože sa mi to nechce zase dávať dole. Proste je to Zoe a je strašne super, krásna, ale nestojí. No stojí, ale nie veľmi. Ale je pekná. Len stále tou hlavou točí aj z limitky, z limitovanej edície. Potom možno na konci, neviem ešte, vám ukážem všetkých z limitky a všetkých právých. Takže tak, Zoe. Ako 7. je Tako. Pomenovala som ho Tako preto, lebo keď som si ho kupovala, tak mal k sebe Tako. Toto pohryznutie, ak to vidíte, tak to si nevšímajte, pretože to ho pohryzla Lily. Ale nie LPS Lily, ale normálna živá Lily, zajac. Bohužiaľ. Ale je stále pekný. A je super. Mám ho rada, ale zase nestojí. Pozrite. Ako 8. LPS je Crystal. Je fakt super. Mám ju rada. Bol to skôr Buddy, ale ja som ju prefarbila na dievča. A takto sa mi páči, je pekná. A Crystal preto, lebo tu má také diamanty a proste Crystal, viete. A je to fakt pekné.
Krystal. Ako... To je jedno. Proste Krystal. Ako 9. LPS je Kira. Tu poznáte určite, pretože sa objavila v nejakom mojom videu. Bohužiaľ. Iba v nejakom. No. Okay. Ja som ju prefarbila už asi 3 krát. Či 2, neviem koľko. Ale takto už ostane, pretože takto je krásna. Kira, neviem prečo som tak pomenovala a je fakt super, máme rada. Ako 10. LPS, Toga! Ale iba na požičanie. Bohužiaľ. Nebudem menovať od koho je, ale mám ju na požičanie do Silvestra, vtedy sú moje národky, bohužiaľ. Ale niekedy po Silvestri tej danej osobe ju vrátim. U mňa sa teda volá Lukas a ja som strašne túžila po Doge, ale už sa nepredávajú a to mi je ľúto. Ale aspoň, že ju mám a aspoň, že ju mám do toho Silvestra a môžem si s ňou zatiaľ užiť. A je fakt super, mám ju rada a mám ju už asi mesiac. No, nejaké týždne, podľa mňa. Neviem presne, hej. Mám ju asi od júla, alebo odkedy? Neviem. Proste od niekedy ju mám a niekedy. A iba na požičanie, takže ju nikdy nevymením. Neprefarbím a nič jej nespravím. Hej. OK, takže 10. LPS. Ako 11. LPS je Benny. Benny. A je fakt super, mám ho rada. Toto už málo. A je to pes. Čo iné? Asi bulldog, neviem čo to je. Ale je fakt super. Najprv chodil s Kirou, ale Kira teraz chodí s Lukasom, takže on teraz chodí... Uvidíte ju proste. A mám ho strašne rada a je super! Ako 12. LPS je Rosie. Tá je prefarbená iba jedenkrát, ale vyzerá ako príšera. Podľa mňa teda. Ale tie oči akože v pohode, tie linky a tie zuby sa náhodou poviedli, pretože som na tom robila s LPS výkuškou. Určite pozrite jej kanál, je dole v popisku. Benny chodí s Rosie. Áno, ja viem. S takou príšerou. Ale neobvinujte Rosie. Náhodou. Sice ja som sama povedala, že je príšera, že vyzerá ako príšera, ale už sa mi nejak nepáči. Prepáč, Rosie. Prepáč. OK, takže 12. LPS, ktorý nestojí. Ako 13. LPS je Perla. Je to tukan. A je strašne krásna, mne sa páči, ale bohužiaľ ju vymieňam s nemenovanou osobou. Ale bude mi chýbať, ale zatiaľ si s ňou užijem, kým ju mám doma. Takže Perla nikomu nevymieňam, pretože už navymenujem. Takže, tak. Ako 14. LPS je Silvia. Je to tučňák, je super, na baterky bola, ale už není. A mám ju rada, je super. Ako 14. LPS je Jaro. Meno som mu dala po mojom tatinovi. A je super. Má iba jedno oko, prepáč tati. A má toto sklenené či aké očko. A je fakt pekný a krásny a mám ho rada. A najväčšie LPS z mojej zbierky je Phoebe. Meno som jej dala po mojom minulom zajacovi a ja mám strašne rada, hlavne tie vzory, čo tu má. A je fakt krásna, mám ju rada a tak.
Takže toto je moja celá zbierka. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like, poprípade odber a píšte dole do komentárov, že či by ste chceli ďalšie takéto, či by ste chceli ďalšie videjko a poprípade napíšte, že aké. A dole v popisku budete mať mená všetkých, po poradí, ako som ich dávala, teda ako v tom videu som ich dávala. A budete mať ešte dole v popisku môj Instagram. Môj Instagram, ask a link na moju kamarátku Vikušku, odoberajte ju, pretože má super videá. Je začiatočníčka, ale je super. A ja som začiatočníčka, ale a je super. Lajkujte ju, odoberajte a píšte komentáre. Takže ahoj!